To je kde? V Košiciach. To bola taká exkurzia po východnom Slovensku. Zo školy? No áno, to som bol zhruba v tvojom veku. Autobusom? Nie, nie, vlakom. A na ako dlho ste tam boli? No, na také 3 dni. A boli ste aj na Betliari? Tam, kde sa točil ten seriál o vraždách? No, aj tam sme boli, aj na Krásnej hôrke, aj všelikde inde. A v čom spočíval charitatívny účel výletu? Charitatívny účel? Ako myslíš? No tak nám pani učiteľka hovorí, že ak navrhneme nejaký výlet, tak musí byť nielen zábavný, ale musí mať aj nejaký vzdelávací, najlepší charitatívny účel. Aha. No tak v tomto výlete bolo zahrnuté absolútne všetko. Bol to turistický zážitok. Veľa sme sa dozvedeli o histórii, videli sme všelijaké pamiatky. No a ten charitatívny účel spočíval asi v tom, že nás v najväčšom rozkvete puberty, celých posiatých vyrážkami, odutých a drzých, odviezli na opačný koniec republiky. No a voči našim rodičom to bolo krásne humanitárne gesto.